Na Silvestra 31. decembra 92 na námestí SNP oslávali šialenci rozpad štátu, ktorý som kedysi považoval za svoju vlast. V noci som sa lúčil s kamarátmi. Ráno som si pustil televíziu a arcibiskup Sokol mal dlhý prejav, v ktorom Československo nespomenul ani raz. Václav Klaus, premiér bývalého Československa, povedal, že si rozpad toho štátu nikto ani nevšimne. Sadol som do auta, pár vecí v taške a vyrazil do emigrácie, do Českej republiky. Na hraniciach už boli tabulky, štátne hranice. A ja som si vtedy povedal, idem domov? Vrátim sa ešte niekedy? Toto je emigrácia. Keď niekto siahne na dôstojnosť druhého človeka, na jeho život a máva pritom zástavami národných, nacionálnych, proletárskych, akýchkoľvek záujmov, je to šialenec. Je to nebezpečný človek. Je to človek, ktorému sa treba postaviť tvárou tvár skôr, než začne tiecť krv.